Ahojte, vítam vás v novom diele zo sérií videí s názvom Niekde v čase. V novom diele sa budeme rozprávať o albume Halloween s názvom Master of the Universe. A ich spevák Michael Kiske sa počas turné k albumu Chameleon koncom roka 1993 dostali na koniec cesty po turné k albumu. Náhradou za Michaela Kiskeho sa stal Andy, ktorý predtým pôsobil v skupine Pink Cream 69. Michael v októbri 1998 povedal v rozhovore pre Jazzový Spark. Kiskeho odchod od nás bol zvláštny. Zavolal mu náš osobný manažer, Harry, a požiadal ho, aby sa s nami stretol. Kiske jednoducho odpovedal, že tých stretnutí bolo za posledných mesiacov dosť a že radšej bude doma skladať piesne na ďalší album. Harry mu však povedal, že toto stretnutie je naozaj nevyhnutné, pretože počas neho mu povie, že zvyšok kapely s ním už nechce spolupracovať. Po incidente s alkoholom a drogami v Japonsku nahradil bubeníka a spoluzakladateľa kapely Inga najprv dočasný bubeník Richie Abdul-Nabi. Bolo to najprv počas turné Chameleon a potom natrvalo ho nahrádza bubeník Gamma Ray, ktorý prišiel až v čase, keď už bola väčšina albumu napísaná. Po dvoch veľmi kontroverzných štúdiových projektoch a jednom živom albume sa Halloween rozišli s firmou EMI Records a spojili sa so skromnejším vydavateľstvom Castle Communication a 8. júla vydali album Master of Rings. And now to the European scene, one of Germany's top bands, Halloween, have just embarked on their first European tour since the release of their new album, Master of the Rings. It features new singer Andy Deris, previously of Pink Cream 69, and sees a revitalized Halloween consciously delving into their earlier work to recreate their original sound. And with Keeper of the Seven Keys producer Tommy Hansen at the helm, that didn't prove to be too difficult. We caught up with the guys at this year's... V Japonsku sa z albumu predalo viac ako 120,000 kópií. Tento album obsahuje aj 4 single, pričom k prvým trom existuje videoklip. Dokonca tento single bol vôbec prvý vydaný single od albumu. Vyšiel 22. júla 1994 a bol venovaný bývalému spevákovi skupiny Halloween. Inak v októbri 98 povedal v rozhovore pre časopis Spark. Viem, že Roland vtedy prišiel s naozaj niekoľkými silnými demami, ktoré mi ukázali, že kapela opäť žije a že v jej žilách prúdi nová krv. Preto som považoval za vec cti použiť Rolandovú skladbu na prvý single k pripravovanému albumu Master of the Rings. Basgitarista Markus sa k nahrávacím sekciám albumu vyjadril, že bolo to veľmi rýchle, pretože Michael a Roland urobili pár piesní, a potom v kombinácii s vecami, ktoré do kapely priniesol Andy, to bolo veľmi funkčné a úžasné. Došlo samozrejme aj k výmene bubeníka pred Ulim, ale aj tak to všetko stihli za 3 mesiace. Podľa komentárov Rolanda v poznámkach albumu napísala text piesne Take Me Home jeho manželka Sylvia. Na albume je pieseň pripísaná jednoduchou grafou. Album produkoval tentokrát znova Tommy Hansen so samotnou kapelou. Andy Deris mal v čase vydania albumu úplne iný prístup k nahrávaniu albumu ako Kiske. Vždy bol v štúdiu, venoval pozornosť tomu, ako kapela zaobchádza s jeho skladbami a počas mixážnych sedení sa zaujímal o to, čo a ako sa robí. Kiske to zvyčajne robil tak, že všetko nahral niektoré gitary a potom ho kapela niekoľko dní nevidela v štúdiu. Andy sa však postupne uvoľnil
A týmto spôsobom počas nahrávania albumu Time of the Old bol oveľa spokojnejší a mohol odísť zo štúdia. Tvoril aj kapele a potom aj k tomu, ako kapela zaobchádzala s jeho materiálom. Celý album je pre mňa tak dobrý, že by som tam nevynechal ani jedinú skladbu. Okrem Inta, ktoré sa mi tam vôbec nehodí, ale budíš. Po intre naskakuje husia koža, nasekaný riffový Soul Survivor, ktorý ma už v detstve pred televíziou rozsekal ako malého chlapca. Ešte z videokazety High Life. Veikatová Where the Rain Grows je naopak jasnou výzvou k návratu na osvedčené územie klasického rýchleho heavy metalu. Samozrejme, podanie je opäť prispôsobené dobe svojho vzniku a novým pomerom v kapele. Striedajú sa tu gitarové breaky a celkovo skupina na albume znie hutnejšie ako kedykoľvek predtým. Nech si každý vraví čo chce, ale Deris proste do Halloween patrí. Jeho spevácké linie sú tak nasekané, že to je priam niečo neskutočné. Samozrejme, ďalší majestátny refrén je skladba Why. Po tejto skladbe mám zimovriavky, koľkokrát ju počujem. Bola vraj napísaná ešte pre Pink Rim 69 a je to na nej aj poznať. Je to naozaj chytľavá skladba a jeden z veľmi dokonalých výkonov na albume. Podľa môjho názoru bol vždy ten refrén totálne presvedčivý a skrátka to zobudí aj mŕtvého. Potom tu máme ešte skladbu Perfect Gentleman, ktorú Andy v roku 91 ponúkol v trochu inej podobe svojej bývalej skupine Pink Rim 69, no oni však povedali, že je to blbosť a že ich táto skladba nezaujíma. Čo nemám samozrejme overené, ale píše sa o tom rok. Keďže bola táto skladba v inej podobe, tak potom sa vraj trochu pohrali s danou skladbou a už to išlo úplne samé. Napríklad Michael Veikat do nej zakomponoval gitarové figúry, ktoré mu pripomínali ich staršiu skladbu A Little Time. Chcel do ich piesni zakomponovať veľa prvkov ranných Halloween. Vo viacerých krajinách sveta sa single Perfect Gentleman dostal na prvé miesto hitparád. A kapela vtedy išla za šéfom ich nemeckej pobočky a povedali mu, že je to dosť veľký hit. Možno by to chcelo viac ako vašich obligátnych 12,000 singlov. Jeho odpoveď znela, viac sa aj tak nepredá. A v Nemecku a ďalších desiatkách ďalších krajín sa táto pieseň dodnes hrá na každej priemernej rokovej diskotéke. The Game Is On bola trochu parafráza na skladbu Rise and Fall. Veiky chcel len dodať, že to bol pre nich naozaj dôležitý a úspešný album a občas mu štýlovo pripomínal najlepšiu tvorbu Alicea Coopera. Svoju schopnosť napísať ďalšiu nádhernú baladu nadväzujúco na Ballerina a Where the Eagle Learns to Fly od Pink Rim 69 nám Andy Deris ukazuje v In the Middle on the Heartbeat.
ktorá je postavená na výraznej akustike a jeho charakteristickom baladickom vokáli. Master of the Rings je album, ktorý spája hardrockovú vzdušnosť, melodiku a moderný zvuk s typickými metalovými základmi. Keď Vejky skladal Creed Alibi, mal v hlave Andyho piesne pre Pink Rim 69, napríklad I Only Wanna Be For You. Dokonca to dotiahol takto, že do skladby Secret Alibi takmer do bodky zakomponoval klavesové figúry z I Only Wanna Be For You. Ak by človek chcel, mohol by zameniť refrény oboch piesni a jednou z naozaj skvelých skladieb je taktiež Andyho Can't Fight Your Desire z čias Pink Rim 69. Každopádne je to metalová skladba, ktorá Vejky mu pripomínala tvorbu Pretty Maids. Marcus povedal, že tú pieseň chceli dokonca dať na album, ale Andy povedal, že ju majú tak len na EP, pretože má príprave tomu lepších piesň. Dokonca kapela plánovala na turné zaradiť aj tú skladbu, ale nakoniec sa to neuskutočnilo. V tom čase bola vraj v štúdiu veľmi tvorivá fáza. Navzájom si pomáhali a všetko išlo naozaj rýchlo. Keď časť kapely mixovala tento album, zvyšok sedel v druhej miestnosti a pracoval na bonusových skladbách. Andy mal s Pink Rim 69 naozaj hrozné obdobie, keď už nevedel, čo si vlastne zaslúži a jeho bývalí spoluhráči mu vraj nadávali, že nevie spievať, nevie hrať, píše mizerné skladby a zrazu prišiel k Halloween a videl, že hrá s ľuďmi, ktorí ho absolútne vo všetkom rešpektujú a začala tak nová kapitola kapely. But a new drummer and a new vocalist, was it a case of reinventing Halloween or was it just a case of bringing some new blood into the band and getting fired up for the next album? It was basically because we couldn't go on working anymore because of internal problems like a different philosophy, different understanding of music and whatever. And so Marcus Rowland and me, we really felt it couldn't go on like that. Right. And so it was pretty necessary to ask certain people if they would be willing to participate in the whole thing. Mm-hmm. And we're all very happy and very proud and very lucky, I think, that Uli and Andy actually said yeah. Yeah, he's a great singer, I know. Now, how did the songwriting work this time? Because I know that Andy was a big force in that, wasn't he? Yeah, and I mean, he had that particular look upon the band for himself. And he must have been some kind of fan, and because he came into the band and said, you know how I saw Halloween before? And he just told, and he just said, and well, we just thought, okay, it's about time to get on the old way again somehow, to keep it rocking, make it rocking again. Instrumentálna skladba Grapovský Mumpsite znie presne tak, ako napovedá. Jej názov je veľmi inšpirovaný Yngwieho tvorbou, ale to je v poriadku. Dokonca ju hrali na niekoľkých koncertoch v Japonsku, keď si Andy musel počas 2 hodinách spevu odhodí. Povedať, že v roku 1994 kapela vstala znova z mŕtvych, pretože je to takto. Tak som naozaj rád, že ste si pozreli ďalšie video v poradí. Ak sa vám video páčilo, môžete zanechať like alebo odber a taktiež tu môžete komentovať pozitívne či negatívne, aby sme si tu mohli rozšíriť danú diskusiu. Tak čaute a vidíme sa v ďalšom videu.